Nové pôsobisko, nová pozícia, no stále rovnako vtipný Ondro Kandráš sa čoraz častejšie objavuje v inkognite. Jeho zanepráznenosť sa ale odráža na súkromí. Prečo sa vlastne chcete rozviesť s našou ženou? Lebo mi nevyhovuje v intimnej oblasti. A zo zadu príče horelníci. Somarina pasúca, tá celému salášu vyhovuje, ale jemu nie. Vždy skvelo naladený, sršiaci humorom, inak ako vtipom sa začať ani nedá. Taký je Ondro Kandráč. Kedy si sa cítil naposledy inkognito? Keď som bol raz doma a manželka si ma nevšímala, bolo to po dvoch dňoch, keď som sa konečne zjavil doma a mal som pocit, že chodím po dome inkognito. A inkognito nie je len doma, tvorí súčasť samotnej show. Ty sa tu tak ocitol a myslím si, že ti to tu veľmi pristane a je vidieť, že sa cítiš fajn, je to tak? Ono sa vraví, že človek je prirodzený vtedy, ak má okolo seba ľudí, ktorých má rád a cíti sa s nimi komfortne, zažije nejaké také stavy, také eufórie, pretože či už s Marianom, alebo s Míšom, alebo s Marcelom sa poznáme dlhé roky, takže nemusíme nič hrať, vieme o sebe, poznáme sa dlhé roky, zhruba si ladíme aj v rámci nejakého humoru a nejakých interakcií vzájomných, takže to je to také veľké, že človek príde medzi svojich, nejde medzi cudzích ľudí. Jeho začiatky neboli úplne jednoduché. Aj taký Ondro mal pred novou prácou rešpekt. Bola to taká bázeň a treba povedať, že možno tie začiatky sú vždy také, že kým sa človek okúka, kým si sadneme, kým sa osmelí, alebo si uvedomí, že teraz sa môžem ozvať, teraz je ten môj čas, kedy môžem niečo povedať, tak to je taký prirodzený proces, ale v zásade naozaj sa teším z toho, že sme tu, že nám to tak spolu celkom fajn ladí. Vzájomná symbióza je medzi chalanmi dokonalá. Martina Štefánková, Televízia JOJ.